Príbeh, ktorý sa chystáte počuť, sa nezačína otázkou, či sme vo vesmíre sami, ale skôr desivou istotou, že sme nikdy neboli. Začína sa mužom, ktorý stratil všetko, a bytosťou, ktorá si pamätala počiatok všetkého. Predstavte si, že by ste zachránili zraneného mimozemšťana a ten by vám s vďačnosťou odhalil pravdu o veľkej potope. Pravdu zapísanú v sumerských záznamoch, ktorá by otriasla základmi vašej viery. Peter Novák, 48-ročný automechanik zo Zemplína, tújto pravdu spoznal. Jeho ruky, zvyknuté na vôňu motorového oleja a chlad kovu, sa jedného dňa dotkli niečoho, čo nepochádzalo z tohto sveta. V jeho duši bola len prázdnota po tragédii, ktorá mu pred 10 rokmi vzala manželku a dcéru. Boh, ku ktorému sa kedysi modlil, ostal nemý. A tak Peter prestal veriť. Žil v tichom pokání, uvieznený v dome na okraji dediny, kde jediným zvukom bol monotónny rytmus jeho práce a nekonečný dážď bubnujúci na plechovú strechu dielne. Netušil, že práve tento dážď, symbol jeho najväčšej bolesti, mu prinesie odpoveď, ktorá bola staršia ako ľudstvo samo. Toto rozprávanie nie je len o Petrovi. Je to cesta do hlbín zakázaného poznania, ktoré spája našu minulosť s kozmickou prítomnosťou. Je o odhalení, ktoré môže zmeniť spôsob, akým vnímame Boha, dejiny a samotný zmysel našej existencie. Ak cítite, že vo svete existujú pravdy, ktoré ležia ukryté tesne pod povrchom našej reality, ak vás priťahujú tajomstvá, ktoré oficiálna veda a náboženstvo nedokážu vysvetliť, potom ste na správnom mieste. Ak sa vám tento úvod páči a chcete spolu s nami odhaliť, čo sa stalo v tú osudnú noc, zvážte odber nášho kanála. Dajte videu like, podelte sa o svoje myšlienky v komentároch a zdieľajte ho s niekým, kto tiež hľadá odpovede. Vaša podpora nám umožňuje tieto príbehy na svetlo. A teraz sa vráťme do premočených lesov východného Slovenska, kde osud jedného muža a celého ľudstva visel na vlásku, v tichu prerušovanom len zvukom prichádzajúcej búrky a vzdialeným nepozemským volaním o pomoc. Už 3 dni neprestalo pršať. Rieka Latorica sa vylievala z brehov a menila okolité lúky na kalné hnedé jazerá. Pre Petra bol tento zvuk mučením. Každá kvapka dopadajúca na okennú tabuľu bola ozvenou tej noci spred 10 rokov. Šmiku na mokrej vozovke, prenikavého zvuku drviaceho plechu a ticha, ktoré nasledovalo. Ticha, ktoré bolo hlasnejšie ako akýkoľvek krik. Jeho dielňa, kedysi miesto tvorby a hrdosti, sa stala jeho väzením aj útočičkom. Vôňa chladného kovu a starého oleja bola jediná istota v jeho živote. Nástroje viseli na stenách ako tichí svedkovia jeho rezignácie. Už dávno sa s nikým nerozprával viac, ako bolo nutné. Ľudia z dediny ho nechávali na pokoji, vnímali jeho bolesť ako neviditeľný múr. V tú noc však jeho otupenú samotu prerušil cudzí zvuk. Nebolo to praskanie konárov ani zavíjanie vetra. Bol to kovový škrípavý rachot, ktorý akoby trhal samotnú štruktúru reality. Zvuk niečoho ťažkého, čo sa s obrovskou silou zrúcilo neďaleko rieky. Napriek strachu a apatii, ktorá ho zväzovala, v ňom niečo prehovorilo. Možno to bol len zvyšok inštinktu mechanika, ktorý nedokázal ignorovať zvuk pokazeného stroja. Natiahol si starú premočenú bundu, schmatol ťažkú baterku z ponku a vykročil do tmy. Dážď mu okamžite udrel do tváre, studený a nemilosrdný. Blato mu sťažovalo každý krok, ako by ho zem chcela stiahnuť späť do jeho bezpečnej prázdnoty. Kuzel svetla sa triasol v jeho ruke, presekával husté závesy vody a odhaloval siluety prastarých dubov, ktoré vyzerali ako zdeformovaní strážcovia nejakého dávneho tajomstva. Vzbuch bol ťažký, presiaknutý vôňou mokrej zeme a ozónu po blízkom blesku. Kráčal smerom k rieke, vedený len ozvenou toho neprirodzeného zvuku. Keď konečne dorazil na rozbahnený breh, svetlo jeho baterky sa zastavilo na niečom, čo mu vyrazilo dých. V splete koreňov starého stromu, napolo ponorený v kalnej vode, neležal kus traktora ani spadnutý satelit. Ležalo tam niečo organické a zároveň kovové, niečo, čo pulzovalo slabým modrastým svetlom. A vedľa toho ležala bytosť.
Nebola to len bytosť, bola vysoká a štíhla, s kožou, ktorá sa v slabom svetle baterky leskla ako perleť. Z rany na boku jej vytiekala hustá, svetielkujúca tekutina, ktorá sa miešala s kalnou vodou rieky a vytvárala éterické, pulzujúce vzory. Peter na chvíľu zamrzol, neschopný pohybu. V jeho mysli sa zrazili dve reality, svet hrzdavých skrutov a opotrebovaných motorov a tento nepochopiteľný výjav. Nebolo to strach, čo cítil, ale skôr hlboký, posvatný úžas, ktorý ho paralizoval. Inštinkt však nakoniec zvíťazil nad šokom. Bol to inštinkt mechanika, ktorý vidí pokazený stroj, inštinkt muža, ktorý kedysi vedel, čo je to starať sa o niekoho. S námahou, ktorá pramenila viac z duševného vyčerpania ako z fyzickej slabosti, sa zohol. Jeho mozole na rukách, zvyknuté na drsnosť kovu, sa dotkli hladkej, chladnej pokožky bytosti. V tom momente sa mu v mysli ozval tichý, naliehavý šepot, ktorý nebol zvukom, ale čistý pocit. Pomoc. Bez ďalšieho váhania ju vzal do náručia a začal sa predierať späť k bezpečiu svojej dielne. Dielňa, jeho svatená samoty, sa stala útočičkou pre tajomstvá vesmírnych rozmerov. Opatrne uložil bytosť do montážnej jamy pod starým zdvihákom, prikryl ju hrzdavým plechom a niekoľkoma špinavými dekami. Svetlo jedinej žiarovky odhalovalo surrealistickú scénu. Prastaré nástroje visiace na stenách ako svedkovia a v jame ležiace stvorenie, ktoré pulzovalo vlastným vnútorným svetom. Peter nevedel, čo robiť. Jeho znalosti sa obmedzovali na spaľovacie motory a prevodovky. Napriek tomu v ňom niečo prehovorilo. Priniesol čisté handry a vlažnú vodu a začal jej opatrne čistiť ranu. Svetielkujúca tekutina prestávala tiecť a rana sa akoby pomaly zaťaľovala pod jeho dotykom. Počas nasledujúcich hodín a dní sa medzi nimi vytvorilo tiché puto. Bytosť nehovorila, no Peter cítil jej vďačnosť a bolesť. V tichu dielne, prerušovanom len neustálym bubnovaním dažďa na strechu, sa staral o svojho nepozemského pacienta, netušiac, že nelieči len jeho, ale aj niečo hlboko zlomené v sebe. Peter Novák nebol vždy len tieňom muža, ktorého dedinčania obchádzali s rešpektom a trochou strachu. Kedysi bol jeho smiech nákazlivý a jeho dom voňal nedeľným obedom a čerstvo upečeným koláčom. Žil pre svoju manželku Elenu a ich 7-ročnú dcéru Sofiu. Elena bola učiteľkou v miestnej škole, jej láskavosť bola ako slnko, ktoré presvetľovalo aj tie najzamračenejšie zemplínske dni. Sofia, s vlasmi farby zrelého obilia a očami plnými zvedavosti, bola jeho vesmírom. Každý večer jej čítal rozprávky a jej smiech bol zvukom, ktorý dával jeho práci a životu zmysel. Bol hrdým mužom, ktorý veril v Boha, v tvrdú prácu a v jednoduché pravdy života. Chodievali do kostola nie z povinnosti, ale z presvedčenia, že ich život je darom, za ktorý treba byť vďačný. Jeho ruky, hoci drsné od práce, vedeli byť nežné, keď zapletali Sofii vrkoče alebo hladili Eleninu tvár. V tom čase bol jeho svet celistvý, pevný a plný svetla. Všetko sa zmenilo v jedno októbrové popoludnie pred 10 rokmi. Prietrž mračien premenila cesty na zradné rieky. Ponáhľali sa domov z návštevy u príbuzných. Peter si pamätá Elenin hlas, ktorý ho upokojoval, a Sofínu pesničku zozadu. Potom prišla tá zákruta. Voda na ceste bola hlbšia, ako očakával. Auto stratilo prilnavosť a stalo sa neovládateľným. Spomienka bola len s hlukom desivých fragmentov. Škrípanie pneumatík, ktoré prehlušil hukot vody, pocit bezmocnosti, keď sa auto rútilo z cesty a tupý, drvivý náraz do starého duba pri rieke. A potom to ticho. Ohlušujúce, absolútne ticho. Prerušené len zvukom dažďa dopadajúceho na pokrčený plech. To ticho bolo horšie ako akýkoľvek krik. Otvoril oči a videl len tmu a cítiť mohol len chlad a bolesť. Ale najhoršia bola tá prázdnota vedľa neho a na zadnom sedadle. V jednom okamihu sa jeho svet, jeho viera a jeho duša rozbili na milión kúskov, ktoré už nikdy nedokázal poskladať. V nemocnici mu lekári povedali, že mal šťastie. Prežil takmer bez zranení. Ale on vedel, že zomrel spolu s nimi v tom aute. Jeho telo dýchalo, jeho srdce bilo, no vo vnútri bola len pustinatina.
Počas pohrebu stál ako kamenná socha, neschopný plakať, neschopný cítiť čokoľvek, okrem drvivej ťahy viny. V tú noc, keď sa vrátil do prázdneho domu, prvýkrát po rokoch klačal a modlil sa. Ale jeho modlitby neboli prosbami. Boli to výkriky hnevu a zúfalstva adresované Bohu, ktorý to dopustil. Kričal do ticha, pýtal sa, prečo ich vzal, prečo jeho, vinníka, nechal žiť. Odpoveďou mu bolo len ticho. To isté ticho, ako v aute po náraze. Vtedy pochopil, Boh buď neexistuje, alebo je to krutý a lahostajný pozorovateľ. V tejto chvíli Peter pretrhol všetky puta so svojou vierou. Kríž, ktorý nosil na krku od prvého svätého príjmania, strhl a hodil ho do rieky, ktorá mu vzala všetko. Jeho viera sa utopila spolu s jeho rodinou. Následujúcich 10 rokov bolo len prežívaním. Peter sa uzavrel do svojej dielne, ktorá sa stala jeho kláštorom a väzením. Práca bola jeho jediným únikom, monotónny rytmus uťahovania skrutok a opravovania motorov bol jediný spôsob, ako umlčať hlasy v hlave. Prestal chodiť do dediny okrem nevyhnutných nákupov. Rozhovory s ľuďmi obmedzil na minimum. V ich očiach videl ľútosť a on ľútosť nenášal. Pripomínala mu jeho zlyhanie. Jeho dom pomaly chradol, omietka opadávala a záhrada zdivela. Všetko v jeho živote bolo pokryté vrstvou prachu a hrdze, presne ako jeho duša. Stal sa miestnym čudákom, mužom, o ktorom sa šepkalo, no nikto sa odvážil priblížiť. Žil vo svete vôni motorového oleja, chladu kovu a nekonečných tichých večerov, kde jediným spoločníkom mu bola fľaša lacnej pálenky a spomienky, ktoré pálili viac ako alkohol. Bol mužom odsúdeným na doživotie v pekle vlastnej pamäti. Po celé 10 ročie bol Peter Novák mužom, ktorého život sa riadil nemenným, bolestivým rytmom. Vstávanie za úsvitom, mechanická práca v dielni, tichá večera a spánok bez snov. Jeho svet bol zúžený na 4 steny garáže, na vôňu benzínu a chlad kovu. Bolesť sa stala jeho spoločníčkou, ticho jeho jazykom. No v tú noc, keď sa rieka Latorika dvíhala ako dýchajúce zviere, sa tento rytmus navždy zlomil. Začalo to tichým, nízkofrekvenčným buzaním, ktoré sa vkrádlo pod zvuk dažďa. Peter ho najprv ignoroval, pripisoval ho starým elektrickým rozvodom namáhaným vlhkosťou. Ale zvuk silnel, menil sa v vibráciu, ktorú cítil v zuboch a v kostiach podlahy. Staré žiarovky nad jeho pracovným stolom začali nepravidelne blikať, ich svetlo pulzovalo v synchronizácii s tým nepozemským tónom. Bolo to, ako by sa samotný vzduch v dielni nabíhal neviditeľnou energiou, hustel a stával sa ťažko dýchateľným. Peter zdvihol hlavu od rozobratého motora a po prvýkrát po rokoch pocítil niečo iné ako prázdnotu. Bol to prvotný inštinktívny nepokoj. Potom prišlo svetlo. Nebol to blesk. Nebol to žiadny pozemský zdroj svetla, aký kedy videl. Cez špinavé okna dielne prenikol intenzívny, tichý záblesk modro-bielej farby, ktorý na zlomok sekundy premenil noc na surrealistický, preexponovaný deň. Každá kvapka dažďa zamrzla vo vzduchu ako trblitavý diamant. Každý list na strome vonku bol vykroslený s neprirodzenou ostrosťou. Svetlo zalialo celú dolinu, no neprinieslo so sebou žiadny zvuk, len absolútne, ohlušujúce ticho. V tom okamihu všetko zhaslo. Žiarovky v dielni praskli s tichým puknutím, staré rádio, ktoré hralo monotónnu melódiu, zmlklo uprostred tónu. Všetka elektrina v dome aj v dielni bola mŕtva. Peter stál v úplnej tme, oslepený doznievajúcim obrazom na sietnici a počúval len tlkot vlastného srdca a neúnavný šum dažďa. Racionálna časť jeho mysle sa zúfalo snažila nájsť vysvetlenie. Výbuch transformátora, nejaký zriedkavý atmosférický jav. Ale pocit v jeho vnútri, hlboký a starobilý, vedel, že toto nebolo dielom prírody ani človeka. Do tohto nového, desivého ticha sa zaril zvuk. Začal ako vysoký, prenikavý škripot, ako by niekto obrovskými nechtami škriabali po nebeskej klenbe. Bol to zvuk trhajúceho sa kovu, ale v mierke, ktorá presahovala akúkoľvek predstavu. Trhal ušné bubienky a nervy.
Peter si inštinktívne zakryl uši, no zvuk prenikal cez jeho dlane, cez kosti lebky, priamo do jeho vedomia. Škripot sa zmenil na hlboký, dunivý rachot, ako keď sa rutí lavina ocele a kameňa. Cítil, ako sa zem pod jeho nohami zachvela. Nebol to tras zeme, ale skôr otras z masívneho nárazu, ktorý otriasol základy jeho domu. Zvuk sa prehnal údolím a potom náhle ustal, zanechajúc za sebou len ozvenu a ešte hlbšie, ťaživejšie ticho. Peter stál nehybne, dých sa mu zasekol v pľúcach. Ten zvuk v ňom prebudil spomienku na drviaci sa plech jeho vlastného auta. Bolesť a strach sa v ňom zmiešali do jedinej, ochromujúcej emócie. Niečo obrovské a mocné práve umrelo neďaleko jeho domu. V Petrovej duši sa odohrával boj. 10-ročie apatie a rezignácie ho nabádalo, aby zostal tam, kde je, aby zamkol dvere, zalial si pohárik a čakal na ráno. Svet vonku už nebol jeho svetom, nech sa stalo čokoľvek, netýkalo sa ho to. Ale bola v ňom aj iná sila, zvedavosť mechanika, ktorý musí pochopiť, prečo sa stroj pokazil. A možno, hlboko pod nánosom bolesti, driemal zvyšok muža, ktorým kedysi bol. Muža, ktorý by neváhal pomôcť. Ten zvuk nebol len deštruktívny, bolo v ňom niečo zúfalé, ako by to bol posledný výkrik niečoho živého. Táto myšlienka, nelogická a absurdná, ho prinútila pohnúť sa. S trasúcimi sa rukami našiel na ponku ťažkú kovovú baterku. Jej váha v jeho dlani bola upokojujúca, kúsok známeho sveta v noci, ktorá sa vymkla s kĺbou. Natiahol si starú premočenú bundu, ktorej vôňa pripomínala nespočetné hodiny práce a samoty, a otvoril ťažké dvere dielne. Studený, vlhký vzduch mu udrel do tváre a prebudil ho z omámenia. Kráčal do tmy, vedený len neistým kužel svetla svojej baterky. Dážď bol teraz hustejší, nemilosrdný a okamžite mu premočil vlasy a oblečenie. Pôda sa pod jeho nohami menila na lepkavé, klské bahno, ktoré sa ho snažilo stiahnuť späť, uviezniť ho v jeho bezpečnej zóne smutku. Každý krok bol zápasom. Vzduch bol presítený pachom mokrej zeme, ozónu a niečoho ďalšieho, cudzieho a znepokojujúceho. Vôňa spáleného cukru a horúceho kovu, ktorá sa nehodila do lesa. Svetlo baterky odhaľovalo apokalyptickú scénu. Niekoľko starých dubov na brehu rieky bolo zlomených v polovici, ich čerstvé rany svietili v tme. Zem bola rozritá v dlhej, hlbokej brázde, ako by sa tadiaľto prehnalo neviditeľné, obrovské pluch. Kráčal pozdĺž tejto stopy deštrukcie, srdce mu búšilo v hrdle. Strach sa miešal fascináciou. Cítil sa ako pútnik blížiaci sa k miestu, kde sa zjavilo niečo posväté alebo hrozivé. A potom to zacítil. V mysli, nie zvuk, nie myšlienku, ale tichý, zúfalý puls. Volanie o pomoc, ktoré nemalo hlas. Konečne dorazil na breh rieky. Kužel svetla sa zatriasol v jeho ruke a zastavil sa na výjave, ktorý popieral všetko, čo poznal. V splete koreňov prastarého stromu, napolo ponorený v kalnej, stúpajúcej vode, netrčal vrak lietadla ani traktora. Ležal tam objekt, ktorý nemal žiaden pozemský tvar. Bol to tmavý, matný, bez švov a nitov a zdalo sa, že pohlcáva svetlo okolo seba. Bol to kus noci, ktorý spadol na zem. Z jednej strany bol roztrhnutý a z rany unikalo slabé, pulzujúce modré svetlo, ktoré osvetľovalo okolú vodu eterickou žiarou. Peter stál ako prikovaný, neschopný dýchať, neschopný mysleť. Jeho mozog sa zúfalo snažil zaradiť to, čo videl, do známych kategórií, ale zlyhával. A vtedy, v tom modrastom svetle, uvidel much. Vodle stroskotaného objektu ležala postava. Dlhá, štihlá a neprirodzene bledá. Nebol to človek. A v tom momente Peter vedel, že jeho život, taký, aký ho poznal, sa práve skončil. A že ticho, ktorého 10 rokov vieznilo, sa chystá prehovoriť jazykom hviezd. Svetlo jeho baterky sa konečne ustabilizovalo a odhalilo bytosť v celej jej nepochopiteľnej kráse a hrôze.
Bola vysoká a neprirodzene štihlá, jej telo pripomínalo elegantnú, pretiahnutú stochu, vytesenú z materiálu, ktorý nebol ani kosť, ani mäso. Koža mala farbu a lesk perelte, menila odtiene od striebrnej po jemne modrastú podľa toho, ako na ňu dopadalo svetlo. Nemala vlasy, uši ani nos v ľudskom smysle slova. Jej tvár bola hladká, takmer bez črt, až na dve obrovské, tmavé, tekuté oči, ktoré pohlcávali svetlo a zdalo sa, že odrážajú samotnú nočnú oblohu. Z hlbokej, trhanej rany na boku jej tela pomaly vytekala hustá, svetielkujúca tekutina, ktorá sa v kalnej vode latorice menila na pulzujúce éterické hmloviny. Peter stál ako zamrznutý, jeho myseľ, zvyknutá na logiku spaľovacích motorov a fyzikálne zákony, sa zrútila. Toto nepatrilo do jeho sveta. Toto nepatrilo do žiadneho sveta, ktorý poznal. Počiatočný úžas, ktorý ho prikoval na mieste, vystriedal chladný, primárny strach. Bol to strach z absolútne neznámého, strach, ktorý sa rodí v najhlbších zákutiach mozgu, kde stále prežíva praveký človek. Inštinkt mu kričal, aby utiekol, aby sa otočil a bežal späť do bezpečia svojej dielne, zamkol dvere a predstieral, že sa nič nestalo. Tá bytosť nebola zranené zviera, nebola ani človek, bola to anomália, chyba v realite, ktorá by mohla vymazať všetko, čo považoval za isté. Svetielkujúca modrá tekutina sa miešala s kalnou vodou rieky a v jeho mysli sa vynoril obraz, ktorý sa 10 rokov snažil potlačiť. Obraz červenej farby na mokrom asfalte, zmiešanej s dažďovou vodou v tú osudnú noc. Ten istý pocit bezmocnosti, to isté zistenie, že svet sa môže v jedinom okamihu rozpadnúť, ho opäť pohltil. Stál na hrane priepasti, rovnako ako vtedy, a nevedel, či má skočiť alebo utiecť. Bytosť sa nepatrne pohla a z jej tela vyšiel tichý, nízkofrekvenčný zvuk, ktorý nebol ani ston, ani výkrik, ale skôr rezonancia čistej bolesti. Jej veľké tmavé oči, ktoré doteraz bezcielne hľadeli do tmy, sa pomaly otočili a upreli na neho. A vtedy to pocítil. Nebol to zvuk ani slovo, ktoré by počul ušami. Bola to čistá, surová emócia, ktorá mu prenikla priamo do vedomia. Vlna bolesti a zúfalstva, taká intenzívna, že sa mu podlomili kolená. Cítil jej strach, jej dezorientáciu a jej zúfalú, tichú prosbu o pomoc. V tom tele nebol žiadny hnev, žiadna hrozba, len ohromná, kozmická samota a bolesť bytosti, ktorá umierala ďaleko od domova. V jedinom okamihu sa všetok Petrov strach rozplynul a nahradila ho ozvena jeho vlastnej bolesti. V tých tmavých očiach videl odraz svojej vlastnej duše, stratenej, zranenej a opustenej. V Petrovej hlave sa rozpútala búrka. Racionálna časť jeho bytosti kričala varovania. Čo to je? K tomu uverí? Aké nebezpečenstvo si privolá, ak sa do toho zamieša? Úrady, armáda, zvedavci, jeho tichý, bolestivý život by sa skončil. 10-ročie apatie a rezignácie ho ťahalo späť do bezpečia jeho dielne, do známeho sveta hrdze a oleja. Mal by to nechať tak. Mal by odísť a nechať osud, aby si urobil svoju prácu, rovnako ako si ju urobil v tú noc pred 10 rokmi. Ale potom sa pozrel na svoje ruky. Drzé, zjasvené ruky mechanika, ruky stvorené na to, aby opravovali to, čo je pokazené. A tu pred ním ležal ten najzložitejší a najkrajší stroj, aký kedy videl, a bol pokazený. A on bol jediný, kto mu mohol pomôcť. Voľba bola jasná a desivá, vrátiť sa k svojemu živému hrobu alebo urobiť niečo, čo by mohlo zničiť jeho alebo svet. Spomienka na Sofia udrela s nečakanou silou. Videl jej tvár, počul jej smech, pamätal si, ako bezmocne držal jej malú, studenú ruku v sanitke, neschopný urobiť čokoľvek, aby napravil to, čo zničil. Tá bezmocnosť ho prenasledovala každú noc, každé ráno. Bola to kliatba, ktorú si niesol. Teraz tu, v tejto surrealistickej noci, mal na výber. Mohol sa znova otočiť a odísť, utopiť sa vo svojej vine a samote, alebo sa mohol postaviť proti tej bezmocnosti.
Mohol natiahnuť ruku a pokúsiť sa zachrániť život, ktorý bol v troskách rovnako ako ten jeho. Nebolo to rozhodnutie rozumu, ale duše, ktorá sa po 10 ročí ticha rozhodla zakričať proti ľahostajnému vesmíru. Už viac nebude len pasívnym svedkom deštrukcie. Aj keby to malo byť to posledné, čo v živote urobí, tentokrát sa pokusí niečo opraviť. Rozhodnutie sa zrodilo v tichu jeho srdca, silné a nezvratné ako osud sám. Urobil prvý krok do ľaďovej vody. Chlad mu okamžite prenikol cez staré topánky a vystúpil až do kostí, ale on ho takmer nevnímal. Blato sa mu lepilo na nohy, sťažovalo mu každý pohyb, ako by ho rieka nechcela pustiť k svojemu tajomstvu. Kráčal pomaly, opatrne, kuzel svetla sa triasol v jeho ruke. Zastavil sa tesne pri bytosti, jej tiché, bolestivé pulzovanie teraz cítil ako vibráciu vo vode okolo seba. Pokleknul do kalnej studenej vody, špina a listie sa mu lepili na nohavice. S trasúcou sa rukou mechanika, sa natiahol. Váhal jen zlomok sekundy a potom sa dotkol jej perleťovej kože. Bola hladká, chladná a pod jeho dotykom jemne vibrovala. V tom momente sa mu v mysli ozvala nová vlna pocitov. Vlna bolesti v jeho mysli ustúpila a nahradila ju hlboká, tichá vďačnosť a prekvapujúci pocit dôvery. V tejto chvíli Peter Novák, zlomený muž zo Zemplína, prijal svoj osud a stal strážníkom hviezdy, ktorá spadla na zem. Dni, ktoré nasledovali po zachráne, sa zlieli do jedného surrealistického, tichého obdobia. Dážď konečne ustal a cez špinavé okná dielne prenikalo slabé, sivé svetlo, ktoré odhalovalo prachové častice tancujúce vo vzduchu. Dielňa, kedysi jeho väzenie, sa premenila na svateninu, na kláštor, v ktorom sa odohrával tichý obrad liečenia. Peter sa o bytosť staral s mechanickou precíznosťou, ktorá bola v príkrom kontraste s nepochopiteľnou povahou jeho pacienta. Prinášal jej čistú vodu z nedalekej studene a ovocie zo zdivenej záhrady, hoci netušil, či prijíma pozemskú toputinu. Bytosť ležala nehybne v montážnej jame, no jej svetlo dalo každým dnom silnejšie, stálejšie. Modrá žiara pulzovala v jemnom, pokojnom rytme, ktorý akoby ladil s tlkotom Petrovho srdca. V tichu, prerušovanom len občasným vrzganím starého dreva a vzdialeným šumom lesa, začal Peter po prvýkrát po 10 rokoch cítiť niečo iné ako prázdnotu. Bol to krechtý, neistý pokoj. Komunikácia sa nezačala slovami, ale pocitmi, ktoré rozkvitli v tichu jeho mysle. Jedného popoludnia, keď sedel na okraji jamy a čistil starý karburátor, jeho ruky sa zastavili v polovici pohybu. Do jeho vedomia prenikla vlna čistej, nefalšovanej vďačnosti, taká intenzívna a hlboká, že mu takmer vyrazila dych. Nebola to ľudská vďačnosť, zaťažená pocitom dlhu, bola to kozmická rezonancia, čisté uznanie jeho činu. Inštinktívne, bez toho, aby to plánoval, jeho myseľ odpovedala obrazom. Jeho vlastné ruky, zjazvené a zašpinené od oleja, ako s láskou skladajú dokopy zložitý mechanizmus motora. Bol to jeho spôsob, ako povedať, toto som ja, som len opravár. Odpoveď prišla okamžite. V jeho mysli sa rozprestrel obraz galaxie, víriacej hmoloviny a rodiacich sa hviezd, majestátny, nepochopiteľne zložitý stroj. A s ním prišiel pocit spoločného údelu. Obaja boli len mechanici, každý vo svojej vlastnej mierke, snažiaci sa napraviť to, čo sa pokazilo vo veľkom pláne existencie. Táto tichá výmena prelomila v Petrovi hrádzu, ktorú 10 rokov starostlivo budoval. Zrazu pocítil nutkanie hovoriť, vyprázdniť jed, ktorý tak dlho nosil v duši. Jeho hlas, spočiatku chrapľavý a neistý od dlhého mlčania, sa pomaly ozýval v tichej dielni. Neobracal sa priamo na bytosť, len hľadal na svoje ruky, ako by sa spovedal im. Rozprával o jednoduchých veciach, o vôni čerstvo pokosenej trávy v lete, o tom, ako ho otec učil opravovať prvé motory, o smiechu, ktorý kedysi naplňal jeho dom. Spomínal na Elenu, na jej láskavé oči a na to, ako vedela nájsť krásu aj v tých najobyčajnejších dňoch.
Spomínal na Sofiu, na jej malé ručičky, ktoré sa mu snažili pomáhať v dielni, a na jej nekonečné otázky o hviezdách. Slová sa z neho jali ako kalná rieka, ktorá si konečne našla cestu von, a bytosť v jame počúvala, jej tmavé, hlboké oči naňho upreté s nehybnou, absolútnou pozornosťou. Nakoniec dospel k jadru svojej temnoty, k tej osudnej noci. Hlas sa mu zlomil, no neprestal. S krutou presnosťou opísal každý detail, ktorý si jeho myseľ navždy vypálila do pamäti. Zvuk stieračov bojujúcich s lejakom, odraz svetiel na mokrej ceste, pocit bezmocnosti, keď auto stratilo kontrolu. Opísal ten hrozný, trhavý zvuk kovu a skla a potom to ticho. To strašné, neprirodzené ticho, ktoré nasledovalo. Vyznal sa zo svojej najhlbšej viny, z pocitu, ktorý ho prenasledoval v každom beldom okamihu, že to bola jeho chyba, že šiel príliš rýchlo, že ich nedokázal ochrániť. A potom vyslovil tú najtemnejšiu pravdu, ktorú nikdy nikomu nepovedal. Že v prvých okamihoch po náraze, keď si uvedomil, že on prežil a oni nie, necítil len žiaľ, ale aj spaľujúci sebecký hnev na vlastné prežitie. Slzy mu teraz voľne stekali po tvári, miešali sa so špinou a zanechávali na jeho strhanej tvári čisté stopy. Keď Peter dokončil svoju spoveď, dielňu opäť zaplavilo ticho. Tentokrát však nebolo prázdne, bolo naplnené ťažou jeho slov a ozvenou jeho bolesti. Očakával, nevedel čo, možno ľútosť, možno súd, alebo len pokračujúce mlčanie ľahostajného vesmíru. No odpoveď, ktorá prišla, nebola ani jedno z toho. Do jeho mysle nevstúpili slová útochy, ale vízia. Znova stál na tej istej ceste, v tom istom daždi, pred 10 rokmi. Vrak auta bol pred ním, desivý a pokrútený. Ale tentokrát nebol sám, vedľa neho stála prítomnosť, nie fyzická bytosť, ale stĺp jemného modrého svetla. Necítil z neho žiaden súd, žiadnu výčitku. Prítomnosť sa nepozerala na auto, pozerala sa na neho. A v tom pohľade, ktorý nebol pohľadom očí, ale čistým vedomím, bola obsiahnutá všetka bolesť vesmíru a zároveň nekonečné hlboké pochopenie. Bolo to poznanie jeho utrpenia, ktoré presahovalo akékoľvek ľudské slovo či gesto. Vízia sa prehlbila, premenila sa. Bytosť mu neukazovala len jeho spomínku, ale aj to, čo bolo za ňou. Videla udalosť nie svojimi očami, ale z perspektívy, ktorá sa zdala byť mimo času a priestoru. Videla nespočetné vlákna príčin a následkov, ktoré sa v tom jednom bode zbiehali. Opotrebovaná pneumatika, náhlý poryv vetra, mikrosekundové zaváhanie. Nebol to trest ani náhoda, ale nevyhnutný dôsledok v nekonečnej sieti existencie. Videl duše Eleny a Sofie nie ako zhasnuté plamene, ale ako skristy svetla, ktoré sa oddelili od svojich fyzických schránok a s úľavou sa vrátili do obrovského pulzujúceho oceánu vedomia, z ktorého vzišli. Jeho rozum sa bránil, no jeho srdce, zlomené a prázdne, pocítilo pravdu v tomto obraze. Jeho vina sa nerozplynula, ale stratila svoj ostrý jedovatý osteň. To, čo bolo len krutou tragédiou, sa začalo javiť ako bolestivá, no nevyhnutá súčasť kozmického tancu. Potom prišla myšlienka, ktorá otriasla základy jeho bytia. Jasná a zreteľná ako zvuk zvona v tichej noci, no bez zvuku. Vedel som o tvojej bolesti, rezonovalo v jeho lebelke. Práve ona ťa urobila priehľadným pre nás. Tvoja prázdnota vytvorila ticho v ohlušujúcom hluku vašej planéty. Tvoj smutok bol majákom. Peter zalapal podych, ako by ho niekto udaril do hrudi. Jeho 10-ročie utrpenia, jeho samota, jeho bolesť, nebola to kliatba. Nebolo to znamenie, že ho Boh opustil. Bolo to presne opačné. Jeho zlomené srdce vysielalo signál do vesmíru. Signál, ktorý bol dosť čistý na to, aby ho zachytil niekto, kto počúval. Jeho najväčšia rana, zdroj jeho najväčšej haňby, bola zároveň jeho najväčším darom. To ona ho prepojila s niečím, čo ďaleko presahovalo jeho malý, zničený svet. To ona ho pripravila na prijatie pravdy, ktorá by iného človeka, celistvého a šťastného, zničila. Sedel na studenom betóne,
ohromený, zatiaľ čo sa svet okolo neho skladal do nového, desivého a zároveň nádherného obrazu. Všetko, čo považoval za nezmyselné, zrazu dostávalo zmysel. Pád bytosti neďaleko jeho domu nebola náhoda, bola to odpoveď. Nebol len náhodným záchrancom, bol adresátom. Jeho život, ktorý považoval za skončený, bol v skutočnosti len dlhou, bolestivou prípravou na tento okamih. Vesmír ho neodsúdil, ale vydlabal, aby do neho mohol vložiť svoje tajomstvo. Pozrel sa na bytosť v jame, jej pokojné modré svetlo teraz osvetľavalo prastaré nástroje na stenách ako oltár v zabudnutej katedrále. Strach a zvedavosť ustúpili hlbokému, posvetnému pocitu zodpovednosti. Jeho osobná tragédia sa stala kľúčom k pochopeniu osudu celého ľudstva. Po prvýkrát po 10 rokoch sa Peter Novák nepozeral do minulosti plnej výčitiek, ale do budúcnosti plnej neistoty a desivého poslania. Bytosť, ktorej Peter v mysli začal hovoriť pozorovateľ, konečne prehovorila jazykom, ktorý nebol ani obrazom, ani pocitom, ale čistým, nespochybniteľným poznaním, ktoré sa mu rozlialo do vedomia. Príbehy, ktoré formovali tvoj svet, sú len ozvenou. Tiene hodené na stenu jaskyne, v ktorej tvoj druh žije po 1000 ročia. Boh, ku ktorému si sa modlil a ktorého si preklial, nie je jediný stvoriteľ, ale skôr záhradník, jeden z mnohých. Vaše najstaršie texty, tie sumerské, ktoré ležia pod nánosmi neskorších náboženstiev, si na nás pamätajú ako na Anunnaki, tých, čo prišli z nebies. Neprišli sme súdiť ani trestať, prišli sme pestovať. A každá záhrada potrebuje občas prečistiť. Petrovi sa zovrelo hrdlo. Všetky kríže v kostoloch, všetky modlitby jeho matky, všetky dogmy, ktoré kedysi prijímal a potom odmietol, sa v jednom okamihu stali len skreslenou spomienkou na kozmických záhradníkov. Jeho viera a jeho hnev boli adresované len tieňu. Potom ho pozorovateľ vzal späť v čase, nie do jeho malého, bolestivého života, ale do hlbokej minulosti planéty. Videl Zem z obežnej dráhy, žiarivý modrý kleňot, no jej povrch bol iný, kontinenty mali iné tvary. Videl civilizácie, ktoré dnešná história nepozná, mestá z kameňa a svetla, ktoré pulzovali energiou, o ktorej sa ľudstvu ani nesnívalo. No videl aj disharmóniu. Videl, ako sa vedomie ľudstva, ten krehký plamienok, ktorý mali strážiť, začalo dusiť pod ťarhou pýchy a strachu. Veľká potopa, ktorú mu ukázal, nebola aktom Božieho hnevu, bol to chirurgický zákrok, starostlivo naplánovaný reset, očista planetárneho systému, aby sa mohol život začať odnova s čistejším kódom. Voda nebola trestom, voda bola rozpúšťadlom, ktoré malo zmyť chyby a umožniť nový začiatok. Peter cítil chlad tej pradávnej vody a zároveň nekonečný smútok pozorovateľov nad nutnosťou tohto činu. V jeho mysli sa zhmotnil obraz, ktorý popieral všetky zákony fyziky a viery. Archa nebola loď z dreva a smoly, ktorú staval olgymuž s bradou. Bol to gigantický, organicko-technologický objekt, biosféra, ktorá sa vznášala nad rozbúranými vlnami. Videl Utmapištima, muža, ktorého neskôr hebrejské kmene nazvali Noé, ako nesie na palubu nie páry zvierat, ale svetielkojúce kontajnery. Boli to génové banky, knižnice DNA, ktoré obsahovali kód všetkého života na planéte. Archa nebola útočiskom pred Božím hnevom, ale kapsulou prežitia, ktorú navrhli a pomohli postaviť tí istí záhradníci. Bola to záchranná misia v kozmickom meradle. Peter, mechanik, ktorý celý život skladal motory, s posvetnou hrôzou sledoval najúžasnejší stroj, aký bol kedy stvorený, stroj, ktorý mal za úkol reštartovať celý svet. Príbeh z nedeľnej školy sa v jeho hlave premenil na epickú sci-fi operu. Ale ani reset nestačil, pokračovala myšlienka pozorovateľa, tichá a ťažká ako kameň. Vedomie vašeho druhu má tendenciu zabúdať, znovu a znovu upadá do strachu a separácie. Preto boli potrebné ďalšie zásahy, jemnejšie.
Poslali sme poslov, učiteľov, bytosti, ktoré nesli v sebe čistú frekvenciu zdroja, aby vám pripomenuli, kým ste. Ten, ktorého nazývate Ježiš, bol jeden z najdokonalejších. Nebol synom osobného, antropomorfného boha, ale bol stelesnením lásky ako kozmického zákona. Jeho učenie nebolo o poslušnosti a treste, ale o frekvencii. Učil vás, ako naladiť svoje vedomie na vibráciu stvorenia, ako prekonať ilúziu oddelenosti, ktorá je koreňom všetkého utrpenia. Peter cítil, ako sa mu rúša posledný pilier jeho starého sveta. Ježiš na kríži nebol obeťou za hriechy ľudstva, ale majákom, ktorý sa zúfalo snažil ukázať cestu z tmy, ktorú ľudstvo vytvorilo samo. A vtedy sa všetko spojilo s ohlušujúcou jasnosťou. Kozmická dráma sa zrazila s jeho osobnou tragédiou. Tvoja bolesť, vysvetľoval pozorovateľ, je mikrokozmom bolesti celého tvojho druhu. Uviazol si v nízkej frekvencii viny a strachu, rovnako ako ľudstvo uviazlo v cyklu strachu a násilia. Smrť tvojej rodiny nebola trestom, bola to udalosť v chaotickom systéme, náhodná a zároveň nevyhnutná. Jej vedomie, jej esencia sa jednoducho vrátilo do oceánu energie, zo ktorého vzniklo. Tak, ako sa vrátili všetky tie formy života, ktoré nezachránila archa, nezanikli, len zmenili formu. Tvoj smutok bol taký hlboký, tvoja duša taká prázdna, že si stichol. A v tom tichu sme ťa konečne mohli počuť. Tvoja bolesť sa stala bránou, nie múrom. Peter pochopil, nebol prekliatý. Bol jen dokonale naladený na frekvenciu zlomeného srdca vesmíru. A teraz počúvaj pozorne, opravár duší, rezonovala myšlienka s novou naliehavosťou. História sa opakuje, planéta opäť spieva pieseň disharmónie. Vaša technológia predbehla vašu múdrosť. Vaša nenávisť je hlasnejšia ako vaša láska. Znovu narúšate rovnováhu. A voda si to pamätá. Formuje sa nový cyklus. My, pozorovatelia, sme opäť tu, nie aby sme zasiahli, ale aby sme zaznamenali, aby sme sa rozhodli, či je táto záhrada ešte schopná kvitnúť, alebo či je čas na ďalšiu očistu. Petrovi prebehol mráz po chrbte, keď si uvedomil plný význam tých slov. Dážď, ktorý mu vzal rodinu, nebol len meteorologický jav. Bol to symbol, predzvesť. Hrozba novej potopy nebola mýtická. Bola to reálna, desivá možnosť, závislá od kolektívneho vedomia 7 miliard duší, ktoré stratili cestu. Jeho dielňa sa zrazu zdala byť centrom sveta, miestom, kde sa stretla minulosť a budúcnosť ľudstva. Pojmy, ktoré kedysi definovali jeho duchovný svet, sa rozplynuli a znovu sformovali do niečoho nového a oveľa väčšieho. Nebo a peklo neboli miesta, kam sa ide po smrti. Boli to stavy bytia, frekvencie, na ktoré sa človek ladí počas života. Peklo bolo presne to, čo prežíval posledných 10 rokov. Väzenie vlastnej mysle, uväznenie vo vibrácii viny, hnevu a separácie. Bol to stav zabudnutia, že si súčasťou niečoho väčšieho. Nebo, naopak, bola rezonancia. Bolo to naladenie sa na frekvenciu jednoty, súcitu a lásky, ktorú sa im snažil ukázať Ježiš. Nebola to odmena, ale prirodzený stav vedomia, ktoré si uvedomuje svoj kozmický pôvod. Spása neprichádzala zvonku, od Boha na tróne. Spása bola vnútorná práca, oprava vlastnej duše, preladenie vlastného srdca. A on, mechanik, tomu rozumel lepšie ako ktokoľvek iný. Preto si tu ty, Peter Novák, zaznela záverečná myšlienka, ktorá nebola ani tak odhalením, ako skôr poverením. Tvoja bolesť ťa očistila od pýchy. Tvoja práca ťa naučila trpezlivosti a pochopeniu zložitých systémov. Tvoja samota ti dala schopnosť počúvať. Nebol si vybraný, aby si viedol armády alebo kázať masám. Tvoja úloha je oveľa dôležitejšia a oveľa tichšia. Si svedok, si pamäť, si kotva. V tebe sa stretáva starý svet viery a nový svet poznania. Musíš udržať túto pravdu, chrániť ju a žiť ju. Nestaneš sa spasiteľom, ale strážcom príbehu, ktorý musí byť zachovalý pre čas, ktorý príde. Tvoj život nebol zničený, bol len dôkladne pripravený na túto jedinú úlohu. Tvoja dielňa nie je tvojim väzením. Je to prvá knižnica novej éry.
Peter zdvihol zrak od svojich zaolejovaných rúk a pozrel sa na bytosť, ktorej modré svetlo naplňala tmu. Po 10 rokoch konečne vedel, prečo prežil. S poslednou vlnou poznania, ktorá prešla jeho vedomím, sa v Petrovej duši niečo definitívne zlomilo a zároveň zacelilo. Všetky tie roky sebaobviňovania, hnevu voči Bohu a pocit nezmyselnosti sa zrútili ako stará prehnitá strecha. Na ich mieste nevznikla slepá viera ani radostné osvietlenie, ale tichý, pevný pocit zmyslu, ktorý bol ťažší ako jeho predošlý smutok. Uvedomil si, že nebol potrestaný, bol pripravovaný. Jeho bolesť nebola kliatbou, ale blátom, ktoré z neho vydlabilo všetku pýchu a ilúzie, až kým nezostala len surová, čistá podstata, schopná prijať pravdu, ktorá by iných rozdrtila. Pozrel na svoje ruky, zjasnené a zašpinené od oleja, a po prvýkrát ich nevidel ako ruky vinníka, ale ako nástroje. Nástroje, ktoré boli vybrané, aby držali krehký príbeh o pôvode a osude ľudstva. Jeho osobná tragédia sa rozplynula vo väčšom kozmickom pláne a v tejto strate vlastnej dôležitosti našiel paradoxne svoju skutočnú hodnotu. Modré svetlo v montážnej jame, ktoré sa stalo stredobodom jeho vesmíru, začalo pomaly slabnúť. Jeho pulzovanie sa spomaľovalo, ako by sa srdce hviezdy unavilo a chystalo sa na spánok. Telepatické spojenie, ktoré bolo také intenzívne a skutočné, sa začalo trhať a ustupovať do pozadia, ako doznievajúca melódia. V jeho mysli zostávalo ticho, no bolo to iné ticho, ako to mučilo 10 rokov. Nebolo prázdne, bolo naplnené ozvenami galaxií, ťachou poznania a posvátnou zodpovednosťou. Peter neprehovoril, len sledoval, ako sa eterická žiara zmenšuje, až kým nezostala len obyčajná tmavá jama uprostred jeho dielne. Bytosť bola preč, nezanechala po sebe žiadnu stopu, žiadny fyzický dôkaz, len vôňu ozónu a hlbokú nezvratnú zmenu v jeho duši. Stál tam sám v tichu svojej starej dielne, no po prvýkrát po 10 rokoch sa necítil osamelý. Cítil sa byť súčasťou niečoho nekonečne veľkého a starého. Prvé lúče úsvitu sa vkrádli cez špinavé okná a osvetlili prach tancujúci vo vzduchu. Svet sa vracal do normálu, no pre Petra už nič nebolo normálne. Podišiel k pracovnému stolu a zdvihol ťažký klíč. Chlad kovu v jeho dlani bol známy a upokojujúci. Kotva v realite, ktorá sa práve navždy zmenila. Jeho dielňa, kedysi jeho väzenie a hrobka, bola teraz chrámom. Každý nástroj na stene bol relikvia, tichý svedok najdôležitejšej noci v dejinách ľudstva, o ktorej vedelo len on. Vonku začalo opäť jemne mrholiať. Zvuk kvapiek dopadajúcich na plechovú strechu ho už nemučil. Každá kvapka už nebola ozvenou smrti, ale pripomenutkou cyklu, pripomenutkou vody, ktorá dáva život, berie ju a pamätá si. Peter Novák, mechanik zo Zemplína, sa vrátil do svojho života, no už nebol jeho väzňom. Stal sa jeho tichým strážcom, mužom, ktorý vedel, že sa blíži nová potopa a ktorého jedinou archou bolo poznanie ukryté v jeho zlomenom srdci. Príbeh Petra Nováka sa tu nekončí, v skutočnosti sa len začína. Stal sa tichým nositeľom pravdy, ktorá by mohla zmeniť svet, alebo ho uvrhnúť do ešte väčšieho chaosu. Jeho cesta od bolesti k poslaniu je pripomenkou, že tie najhlbšie rany v nás môžu niekedy otvoriť dvere k poznaniu, ktoré by sme inak nikdy nenašli. Čo by ste urobili vy na jeho mieste? Pokúsili by ste sa varovať svet, riskujúc, že vás označia za blázna? Alebo by ste prijali svoju úlohu tichého pozorovateľa, strážcu príbehu pre tých, ktorí budú pripravení počúvať? Je naša bolesť skutečne len prekliatím, alebo je to jazyk, ktorým k nám vesmír niekedy prehovára v tichu, keď všetko ostatné zlyhá? Podielte sa o svoje myšlienky v komentároch nižšie, pretože možno v kolektívnom vedomí nás všetkých leží kľúč k tomu, či sa ďalší vodný cyklus stane očistou alebo zánikom. Príbeh ľudstva sa píše práve teraz a každý z nás drží v ruke pero.